Čo stanica prvá tu vyobrazuje Ježiša milého, tebe ukazuje ortiel smrti, on berie na seba, by od večnej smrti vyslobodil teba, by od večnej smrti vyslobodil teba. Keď ortiel vydali, hneď vzali Ježiša, ktorý jak baránok múky znášal kríža. Na zranené rameno kríž dali, na ceste žoldnieri ním postrekovali, na ceste žoldnieri ním postrekovali. Na to sa s Ježišom Mária stretala, nad jeho trápením žalostne plakala. Kto by nemal s Máriou zaplakať syna i matičku spolu poľutovať, syna i matičku spolu poľutovať. Keď videli teda Krista zamdleného po mnohom mučení, už unaveného, že nevládze už viac kríž svoju vliecť, Šimona nútili, by pomáhal kríž niesť. Šimona nútili, by pomáhal kríž niesť. Vidiac Veronika Krista krvavého, ručník z hlavy sňala, utrieť mu tvár jeho, ktorý jej pán zas naspäť podával.
doň tvár vtlačenú, odmenou jej dáva. A doň tvár vtlačenú, odmenou jej dáva. Keď do bráne prišiel, upadol tam znovu, posmieva sa zlý svet v prachu ležiacemu. Ten pád Krista pýcha spôsobila, tá ho neľútostne na zem povalila. Tá ho neľútostne na zem povalila. Krista strápeného na kríž položili, ruky mu a nohy klincami pribili. Ach, akú to preukrutnú bolesť o človeče musel Kristus pre tvoj hriech niesť. O človeče musel Kristus pre tvoj hriech niesť. A potom do výšky kríž Ježišom zdvihli až pre veľkú ťarchu. Pukali v ňom žili, tak rozpiatý visel 3 hodiny. Nebeského Otca Syn milý jediný, nebeského Otca Syn milý jediný. Mŕtvého Ježiša už z kríža zložili do lona bolestnej, matky položili. O, aký žiaľ jej srdce cítilo, po vážke dľúbala Syna mŕtve telo. Po vážke dľúbala Syna mŕtve telo. Napokon Ježiša vložili do hrobu. Tu pováž si duša, pováž túto dobu, k čomu ťa smrť Kristova vzbudzuje, k čomu obeť jeho teba zavezuje, k čomu obeť jeho teba zavezuje. Skončila sa cesta ku spaseniu sveta, Syn Boží ju konal,
by ľudstvo zachoval. Od večného ohňa pekelného vďaku čaká vrelu od sveta celého. Vďaku čaká vrelu od sveta celého.